No je tu minútu. Áno, vidíš, hovorím ti, že áno. Detica. Cica. Co? Detica. Kto to niekde bol? Bola tu cica. Cica. Ja, cici. Kde je Rorinka? Mňau. Rorinka. Mňau. Mňau. Mňam, mňam, mňam. Rory, Rory. Čo takéto dieťa môže papať? Môžeš papať gaple? Korejské? No, áno, tak môže. Všetko môže. Ale to sú to isté. Ten istý výrobca. Mirka došla aj s chlebíkom. Dáme Matúškovi. Daj Matúškovi dáme. Niečo ti ostalo. Ty ňam ňam. Starúka, chceš sadnúť? Nie. No, ja chcem len, aby Matúš si už znamená tú podielku, lebo za druhý krát vychladne. No. To je plukovník nazarecký.